Jasmín Jazidov, 26. september. Jeho cieľom je podnietiť 800 miliónov Európanov do 47 členských štátov Rady Európy, aby sa bez ohľadu na vek v školách a mimo nich učili viac jazykov. S presvedčením, že jazyková rozmanitosť je nástrojom na dosiahnutie väčšieho interkultúrneho porozumenia a kľúčovým prvkom bohatého kultúrneho dedičstva nášho kontinentu. Na ostrove Sicília je aktívna sopka Etna. Toto je Koloseum, niekedy slúžil ako amfiteáter a je najväčšou stavbou v Rímskej ríši. Rúžová róza, fialová viola, oranžová arancia, čierna nejro, biela bianco, červená roso. Podlesku, Marek s Lajkou s mapou odchádzajú. Dobrý deň, my prváci vám chceme predstaviť na naše Slovensko. Mestečko, dedina, pole i les, rieka, vrch aj dolina. Rozpúcha sa niečko každému z nás, slovenská domovina. Bonjour, je suis Philippe et c'était moi classe. Nous avons étudiante à l'école Régius Nuzane par en France. Čiže skúste vybrať francúzske slovičko dobrý deň, vieme? Bonjour je správne, super. Dom svätého Štefana je najväčšia katedrála vo Viedni. Sacharová torta je jedna z najznámejších kulinárskych špeciálit Viedni. Poľská. Bielý orol v červenom erbe. Opäť sa druhá nás sa sily vo Buckinghamskom paláci a je jazykom, ktorým sa hovorí vo Veľkej Británii je angličtina. Ešte sa spoločnou lajkou Veľkej Británie je Ilan, sa volá Ilan Jack a Tilman. Ten, čo menom obáva sa predstaviť. Tá je menom a to je sa My sme Štvrtáci a rozhodli sme sa vám predstaviť krajinu Maďarsko. My sa vás chceme spýtať, aké je hlavné mesto Maďarska? Správne. Aký je národný ľudový tanec Maďarska, ktorý sa tancuje aj na Slovensku, aj v iných krajinách? Čardáš, správne. A keďže náš pán Čer na celé škole učí hudobnú, tak pán Čer si niekým zatancuje čardáš. Jodosí, jodosí, okineko semeky, okineko semeky. Maďarský slovník a teraz vám dám hádanku. Ako sa povie po maďarsky zmrzlina? Neviete? Fagilaut. Fagilaut? Kto bude maďarsku si povedať? Hlavné mesto Maďarska je Budapešť. Florenti. A keďže peniazy nie je nikdy dosť, tak Ľubožná.
Korinty. Vota Mara, Pasta 3 i Gruški na zavi. Kukualo. Piška. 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 Barabán. Mašená. I Katina. A tebe ak zavod? A tebe ak zavod? Ja zavod Sofia. A odkuda to prijechala? Ja prijechala z Groda. Budem znakoma. Očin prijatel.